Vláda schválila svoje programové vyhlásenie. Generálny prokurátor Maro Žilinka odňal prípad tzv. Čurilovcov Krajskej prokuratúre Bratislava a pridelil ho Krajskej prokuratúre Trnava. Jozef Kiš sa rozhodol odstúpiť z postu generálneho riaditeľa pôdohospodárskej platobnej agentúry. Aj tieto informácie priniesol uplynulý deň. Aktuality budeme sledovať aj v útorok 14. novembra. Vítajte pri prehľade očakávaných udalostí. Parlament by sa mal zaoberať programovým vyhlásením vlády. Kabinet Roberta Fica príde požiadať o dôveru poslancov. Okrem toho je naplánovaná aj mimoriadna schôdza za účelom odvolania podpredsedu parlamentu za Smer SD Ľuboša Blahu. Naplánovaná je aj tlačová konferencia spoločnosti Profesia. Témou je budúcnosť pracovného trhu na východe Slovenska, možnosti pre absolventov aj spolupráca škôl s lokálnymi zamestnávateľmi. Primátor mesta Bratislava Matúš Valo a starostovia bratislavských mestských častí budú informovať o financovaní hlavného mesta a mestských častí. Naplánovaný je aj briefing primátora mesta Banská Bystrica Jána Noska po skončení rokovania združenia K8. Talianska premiérka Giorgia Meloniová bude s predsedom slovinskej vlády Robertom Golobom rokovať o kontrolách na hraniciach oboch krajín. Poslanci dánskeho parlamentu budú rokovať o návrhu zákona o zákaze pálenia Koránu, no a v Libérii sa koná druhé kolo prezidentských volieb. Sledovať budeme aj prvé zápasy 8 finále hokejovej ligy majstrov. Pozrieme sa tiež na prípravný futsalový zápas žien, naše reprezentantky nastúpia proti Švédsku. Počas dňa bude zamračené, na juhu dážď. Teploty sa budú pohybovať od 7 až do 12 stupňov Celzia. To bolo na dnes všetko. Aktuálne informácie prinesieme počas dňa v spravodajstve TASR a na portáli teraz.sk. Prajem pekný deň.